ešte pozrieme si. Tieto 3 marhule mám od môjho deda. To je nejaká stará odroda, neviem aká. No a tu máme marhule Pinkot. Tieto počítam, že tak za 3 týždne by mohli byť. No a teraz majú priemer cez 5 cm. 5 cm, 4,6, takže takéto pekné, také pekné bomby. No a začínali sa mi tu prehýbať konáriky, tak takýmito rôznymi úväzkami si to pomáham pridvihovať. Je vidieť, že nasáda plodov je tu dosť veľká. Už len aby nám do toho neprišiel nejaký ľadovec, ktorý by nám dokázal tú úrodu zničiť. No a tu je Congat odroda. Tiež nasáda plodov parádna, ale tieto marhule dozrievajú za štandardných okolností niekedy koncom septembra, či teda koncom augusta, začiatkom septembra, a tento rok budú skôr, ale parádne nám to zarodilo tento rok. Ešte sú zelené, takže medzi tým listím je ich slabšie vidieť, ale tých plodov je tu masa. Takže marhuľky u mňa tento rok budú parádne a sa nám počasičko nezblázni a nedojde nejaký ľadovec, lebo je hneď po úrode. No dobre, ideme ešte broskyne pozrieť. Takže to je taký mladší stromček. Máme a už bude treba robiť prebierky, lebo broskyne zaviazali tento rok tiež dosť intenzívne a už sa mi tam zlomilo aj jeden konárik. Hej, takže v broskyne máme takéto, napríklad tu na sú 2 broskyne. Hej, z jedného miesta vyrastajú, jednu odlomíme, bude treba robiť prebierky. Táto môže ostať na šírku peste, ak si dáme na ruku. Hej, táto ostáva, to je zhruba tých 10 cm. Ostáva. Táto môže ostať, tu je taká malička, dáme preč. Ale napríklad tu na takomto hniezde, kde je tých marhuliek, no na konáriku, ktorý má zhruba do 15 cm, od 10 do 15, tak máme, ja to spočítam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, táto malička 12. Hej, takže 12 broskyň na takomto 15 cm konáriku nemôžu byť, takže hneď tu urobíme prebierku. Najprv odstraníme tie také maličké. Tak, no tu zo spodu dáme preč, tuto dáme preč, no dobre, 1 a už máme, už si tu necháme také 4, no uvidíme, potom ešte ich preberieme. No ale toto tu, hej, to je čisté hrozno, toto tu. To je marhuľa na marhuli, to takto nemôže ostať, takže hovorím, čím skôr už teraz treba tie prebierky porobiť, aby sa nám konáre nepolamali. No, tak nám to stačí každých 10 cm. No, tu je tých broskyň, masa, všetko, to všetko musí ísť. Hej, takéto broskyne, to všetko musí ísť dole, tu treba nechať. Na takomto konáriku môžeme nechať 1, 2, 3, 4, 5, 6, do 10 broskyň a tu máme 20. Takže toto tu nemôže byť. No ale broskyň, každá jedna. Na každej jednej sú plody, na každom jednom konáriku sú tam 10-20 plodov je. Hej, takže to nie je to tak, že je to jeden stromček a tu je vlastne vidieť teraz tú reakciu na ten rez, či som robil dobre, či som nerobil dobre, či treba zakracovať konárik, či nie. No napríklad tu bol nejaký konárik,
dlhý, čo ja viem, teraz má 30 cm, tu asi bol skratený a máme tu 1, 2, 3, 4 krásne broskyne, no, perfektne na takomto konaríku, super. Ale tu nám máme, pôjdem z druhej strany, lebo som proti slnku, no, tu nám máme konarík takýto, kde je toľko broskyň. No, spočítam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, do 20 broskyň je tu na nakope, hej, takto to nemôžeme nechať. Tu môžu ostať na takomto konaríku 1, 2, 3, 4, 5, 6 broskyň, hej, z 20. Takže to potom budem robiť prebierky. No tu máme ďalší príklad, hej, takýto konárik. No, broskyň naviazané jak hrozno. 3 na mieste, hej, toto tu bude treba minimálne, tu jednu bude treba odstrániť. Krásne 2 broskyne zostanú. Tu na ďalší príklad, konárik celý pokrytý broskyňami. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 broskyň. Keď si zoberieme priemer len 250 gramov na broskyňu, tak si viete prepočítať, koľko je tu na takomto konaríku, hej. No. Takže tak, no, tu je ďalšia broskyňa, celá pokrytá broskyňami, hej, takže to treba všetko popreberať. No, o tom tu už ani nehovorím, hej. To je masa týchto broskyň, takže toto všetko je na prebierky. Tu na jedna asi odíde za chvíľku tá broskyňa, ale nahradíme ju inou, za chvíľočku si ukážeme ešte. No, ďalšia broskyňa. Hej, tých plodov tu je všade. Všade. Oni keď vyrastú tie broskyne, tak potom. No a tu je príklad, hej. Zlomený konár. Pozrite sa, koľko tu je broskyň. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, dole 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, no do 30 broskyň. Do 30 broskyň je na takomto jednom konaríku, tak nezvládol to. Ja som si to neskoro všimol, aj kvôli pracovným povinnostiam, ale zajtra budem musieť urobiť prebierky. Na takomto konaríku, tu keď bude 5 pekných broskyň, 6, tak nám to stačí, aby sme tie stromčeky nevysílili. No ďalšia broskyňa, hej. Proste nasada plodov tento rok je parádna. No a tu je tá moja škôlka, hej, to sú broskyne, ktoré som očkoval minulý rok. Môžete si pozrieť video, očkované minulý rok v auguste. Neviem teraz presný dátum, ale je tam očkovanie broskyň. Takže máme tu okolo 40 prijatých stromčekov. Teraz tu majú výšku okolo 60 cm. Tu na zo spodu ešte tieto bočné výhonky, ktoré sú, za chvíľočku budem odstraňovať, aby som tú korunku dostal na tých okolo 60-70 cm, tak jak sú tieto broskyne už dospelé. Takže tu je škôlka, tu sú broskyne, no ešte z tej strany marhuletu mi tiež jeden konár sa ulomil. Tu bol ulomený konár. No ale tak marhule sú, neviem jak v iných častiach Slovenska, zelené.
Takže tak, momentálne je ten stav uspokojujúci. No a uvidíme, čo nám prinesie. Počasie. Tu ešte tie mladé jablone. Toto je gala, tiež už prebratá. Na zemi je niekedy viac jablk, jak na strome. No pozrite na to listie. Krásne, pevné. Takže fotosyntéza cez takéto listie prebieha oveľa lepšie ako na nevyživovaných stromčekoch. Takže ešte raz hovorím, ten karbohumik od Karbohortu, listové hnojivo, robí robotu. Dobre, tak takáto je situácia u mňa v sade. No a držme si palce, aby to naše ovocinárstvo nejakým spôsobom tento rok napredovalo a prežilo v zdraví a bez ľadovcov. No, marhuľky. Dobre, OK, tak majte sa.